Vážená pani primátorka, vaša excelencia, pán veľvyslanec, predstavitelia cirkvi, vážené dámy, páni, milí študenti. Je pre mňa veľká česť privítať vás na tomto pietnom mieste. Počas druhej svetovej vojny a holokaustu zomrelo mnoho miliónov ľudí. Z nich bolo 6 miliónov Židov, z toho 1 milión detí. Jediné, čo im vyčítali, bolo to, že boli iní, že boli Židia. Pred koncom vojny Hlinková garda nahnala na toto miesto 128 ľudí, ktorí nemilosrdne zastrelili. Na ich pamiatku je tu postavený náhrobník s ich menami. Zo Zvolena a okolia bolo deportovaných 633 ľudí. Na tabuliach sú vytesané ich mená. Už viac ako 20 rokov si pripomíname túto smutnú udalosť. Oheň sviečok, ktoré za chvíľu zapálime, nech vzdáva hold ich životom a pripomína ich stratu. Filozof, humanista, nositeľ Nobelovej ceny za mier Elie Wiesel povedal: pokiaľ si ich nebudeme pripomínať, zomrú ešte raz. Nezabúdajme, že na začiatku bolo slovo. Ideológia založená na nenávisti a delení ľudí spôsobila tragédiu a smutok na celom svete. Zlo zvíťazí iba, keď slušní a dobrí ľudia ostanú ticho. Keď nespravia nič, keď sa nepostavia zlu čelom a nezačnú proti nemu bojovať v jeho začiatkoch. Táto aj ostatné trizny nie sú len spomienkou na obete. Je to výzva proti rastúcemu extrémizmu, antisemitizmu, xenofóbii a iným prejavom nenávisti človeka proti človeku.